kráľovský nástroj harfa jej učaril už v detstve. Ešte počas pražského štúdia začala kariéru v Symfonickom orchestri Slovenského rozhlasu. Dlhoročná solistka a prvá harfistka Slovenskej filharmónie spolupracuje aj s ďalšími telesami a hudobníkmi. A tam stála kráľovná harfa a vtedy to prišlo, na toto ja budem hrať. Hostkou Anielov strážnych je Katarína Turnerová. V premiére v sobotu o 20:10 na Dvojke.